Tak naša obec, tým, že sme pod Ničovom, pod Čertovským pohovorím, lebo sa to ťahne celé a stále boli hrozby tých povodní, tak mali sme najhoršie povodne v roku 2008, 2010, no a vlastne v 2011 sa urobila časť len tých prítokov do hlavného toku, tak vidíme sami, že to spĺňa efekt a to drží a náš sen je urobiť komplet všetko, lebo máme materiál od vás podklady zmapované celého Čergova, našho údolia a vieme ako postupovať, len na to treba nejaké zdroje. Okay. And how were these features constructed? Was it hired work or volunteers, or how were they funded and how are they constructed? Že ako ste to vlastne financovali, kto to stával vtedy v tom 2011, či to boli dobrovoľníci, platení ľudia, ako to prebiehalo? Tak vtedy vlastne za premiérky Radičovej nejakým spôsobom sme presvedčili premiérku, že je to tie vodozadržné opatrenia sú veľmi lacná vec a spĺňa to efekt. Hej, spomínam ešte ten rok 2008, vtedy dvaja ľudia zahynuli a vlastne sme pochopili, že nie je len tá regulácia potoka, ktorá je akože čerštička na torte, ale treba začať z hora, zadržiavať vodu v krajine a vtedy vlastne boli dve kolá. V prvom kole sme nedostali peňažky, až v druhom kole, kde sa urobila tá... V prvom kole bolo viacej peňazí, v druhom bolo menej peňazí, tak to sami viete. Takže urobilo sa toľko úkolovo, lebo vlastne sme museli splniť aj vlastne tie kubatúry, alebo každá hradská bola zameraná. A ste aj zamestnávali nezamestnaní? Áno, presne tak. No, vlastne boli to ľudia, väčšine z tej minority, ktorí strašne radi pracujú v lese. Z čias komunizmu to boli naučení a pre nich je les lepšie ako stavbarina, lebo mám aj sociálny podnik a vidím, že keď niečo robíme v lese, tak to je pre nich iný level. Takže práca s drevom a keby tie hradské pokračovali ďalej, tak to je pre nich vlastne zamestnanosť. Lebo určite máme zamestnanosť veľmi nízku, lebo hovorím, každý už pracuje aj z majority, aj minority, ale zvlášť pre Rómov, pre minoritu je práca v lese taká v genoch. Že to majú radi. This work. Že akú zmenu ste si všimli po vystávaní tých hrádok? Alebo že čo to prinieslo? Tak konkrétne vidíme, si myslím, že z celého nášho tu teritoria, alebo z toho regiónu je asi možno 8% urobené. A keď si pozrieme tento tok, tak vidíme, že pri tých povodniach, ktoré boli po tých hráckach v roku 2014 po hráckach, tak vlastne neboli narušené a vlastne aj pri povodniach, jak som vyšiel hore, tak najviac vody tieklo, ale čistej vody z tejto žily, priamo do toku Soliska. Hej. Ten tok sa volá Solisko. Takže z hora išla špinavá voda s konárami, s kameňami a stáďal išla čistúčka voda, bez nanosov, bez všetkého. Okay. What lessons have they learned, or what recommendations would they make for other villages that want to do similar kinds of work? Že čo ste sa pri tom naučili, alebo aké máte odporúčania pre nejaké iné obce, ktoré by to chceli robiť? Tak zrejme pôjdete do terénu, pozrite si po 13 rokoch, ako to vyzerá. Odporúčania sú také, zmeny by som nerobil žiadne, lebo vlastne je to ako špongia, že tá hradská sa má postupne naplňať a má byť stále nejakým spôsobom pod vodou, aby nehnila. Netreba to vlastne ani čistiť a potenciál je dvíhať to hore, aby po nejakých 100 rokov sa to dvihlo na úroveň neviem akej. Tu sme nerobili tie kamenné hradsky a tiež by som preferoval aj kamenné, možno aj kombinácia, takže je to najlacnejší spôsob, najefektívnejší, týka sa to zamestnanosti a hlavne škody majetku, poisťovní alebo Čergov ako taký, Bardielská strana, Ľubojanská alebo Sabinovská. Keď prídu povodne, tak z Minčola voda tečie rýchlým prúdom a potom už
je ťažko sa nejak brániť. Takže vidím na konci tunela svetielko, že sa nájdú peniažky a vieme kompletne to zrealizovať, lebo už naši starí ľudia niečo podobné robili a malo to efekt, takže treba v tom pokračovať a takisto odporúčam hlavne kvalitne to urobiť, lebo sú aj informácie, že sa to niekde nekvalitne urobilo. Áno, videl som aj nekvalitné hracky, ale na to je nejaký kontrolný orgán, aby to skontroloval, ale proste keď sa to urobí kvalitne, vidím po 13 rokoch, si môžete potom urobiť fotky aj videa, že to drží a splňa svoj účel za málo peňazí. Okay. This is something that people around the world are becoming very interested in. Does he have any message he'd like to share for them? Či veľa ľudí na svete toto zaujíma, tieto hracky, či máte nejakú správu, ktorú by ste sa chceli podeliť so svetom, s tými ľuďmi? Ako som spomínal, už to robili prastarí rodičia, ktorí nemali nejaké školy a stáčil im klasický gazdovský rozum a netrebalo tam nejakú ani tituly a ani nejaké veci. Proste prax ukazovala a stále pri ťažbe po sebe zanechali poriadok a tiež tie hracky robili typu buď z dreva. A musím opomenúť alebo spomenúť to, že je veľmi dôležité mať spoluprácu s urbarom ako takým, že či vám poskytne drevo, alebo ho treba kupovať, ale tu boli všetci naklonení k tomu, a boli presvedčení o tom, že je to dobrá vec a za minimálnu cenu, respektíve niektoré drevo nám dali zadarmo a vidíte sami aj vlastne Urbar Čirčanský alebo Šarišské Straby a tak ďalej sú si totožnení aj Orlov a ďalšie obce, ktoré tu majú vlastne Urbary. Chceli by som pokračovať, len nie sú umaní. Voda všetko zaplavila tú lavičku s konárami a vyplavila to na jednu stranu, viac menej väčšia časť išla na môj dom, hej. Vidíte, ako je v stave teraz všetko. Takže prvý problém, nebola ochota tú lavičku spratať. Bolo 13 rokov, super vec. Kvalitne odvedená práca. Takže takýchto hrádzov máme na tejto žile asi 110 alebo 120, ktoré sú skubikované a zadržiavajú vodu v krajine. Je to jeden z prítokov do hlavného toku od Čerkovského Minčola do rieky Soliska. Takže vidíme, ako to pekne funguje ako špongia. Pekne vidíme, ako tú vodu zadržiava napríklad táto jedna hradska a tu netreba ani tituly, stačí gazdovský rozum. Ďakujem za pozornosť.